Vy ste spomínali, že ono sa to šíri ako infekcia v tom mozgu. Naozaj, že proste postihuje to ďalšie a ďalšie oblasti mozgu a vlastne takto sa tá Alzheimerova choroba zhoršuje. Nový podcast televízie JOJ o fyzickom aj duševnom zdraví. JOJ zdravie. Vo všetkých podcastových aplikáciách. Ahoj, Arpad. Ahoj, Peter. A vítam a zdravím aj naše diváčky a poslucháčky a... divákov a poslucháčov. Ktorých z nejakých dôvodov zaujíma, o čom trepú dvaja komentátori, keď sa stretnú na káve. Oproti mne tentoraz nesedí Peter Tkačenko, ale Arpad Šoltes, komentátor televízie JOJ. Áno, a ty si kto? A ja som na mieste, kde zvyčajne sedí Arpad Šoltes a volám sa Peter Tkačenko a som komentátor denníka SME. Dnes sme sa museli... Ok, tak som ochotný mudrovať. Dobre. Dnes sme sa museli prehodiť, pretože Arpad drzo odišiel nie do cudziny, ako som si dovolil ja minulý týždeň, ale na slovenské východné pobrežie. Ak sa nemýlim, tak máš povinnosti v Košiciach. Tak, večer budeme s Peťom Bardym ešte mudrovať v tabačke o jeho novej knihe Fico posadnutý mocou. A prišlo mu ako dobrý nápad si na to zobrať mňa. No, nemôžeme mu to vyčítať. Každý sme nejaký, tak si dáme také predjedlo pred tou tvojou debatou. A môžeme začať vlastne z časti Robertom Ficom, hoci to nebolo až tak úplne o ňom. Bola to taká udalosť, ktorá sa mi nekomentuje celkom dobre, ale asi sa jej nedá vyhnúť, pretože naozaj v stredu, myslím, že to bolo, ovládla všetky médiá a spoločenské diskusie a bol to ten, ako to nazvať, pôvodne výtržnosť, ktorá sa skončila skoro bitkou? Takou menšou bitkou. Mimochodom, ja by som smelo začal od Roberta Fica. Tak smelo začne od Roberta Fica. Lebo on mal v pondelok také kampaňové video na sociálnych sieťach, kde vyliezol z nejakej bažiny celý mokrý a rozprával, ako sa za nás bude biť. No a potom nám vlastne Robert Kaliňák odvádne na to ukázal, že to môžeme brať úplne doslovne. Asi áno, ale treba povedať, že výdatne im v tom pomohol Igor Matovič, pretože technicky povedzme, čo sa stalo. V stredu ráno si strana Smer sociálna demokracia ohlásila a zorganizovala tlačovú konferenciu, ak sa nemýlim, na námestí Slobody pred úradom vlády, kde chcela vládu vyzvať, oni to nazvali, na zatvorenie hraníc, ale myslím si, že tak ďaleko ešte nie sme. Mali asi na mysli skôr zavedenie hraničných kontrol, čo je dosť iný režim ako zatvorenie hraníc. No, možno sa dočkáme. Hovorím, že zatiaľ to, ale že zatiaľ tam ešte nie sme. Možno, až bude Robert Fico opäť premiérom, tak sa dočkáme aj takých nejakých vecí. Čo myslím poloironicky. No, ale tá tlačovka sa vlastne ani nekonala. Alebo nie v tom zamýšľanom čase. Pretože na miesto, kde sa to malo konať, prišiel... nebojme sa toho slova, výtržník, v tomto prípade Igor Matovič, ktorý tam s nejakým dvojtonovým obludným autom zaparkoval na chodníku a do megafónu začal vybľakovať, že Fico je mafia, Smer je mafia, také nejaké veci. To tam až tak celkom nebolo podstatné. Aha, už viem. Vyčítal im, že to oni môžu za migráciu, pretože v roku 2018 schválili tú zmenu zákona, ktorá podľa polície láka na Slovensko časť migračného toku, pretože polícii stanovuje povinnosť vydávaním nejaké potvrdenie o tom, že sú tu, alebo niečo také. No a netrvalo dlho a členom Smeru sa táto výtržnosť nepáčila, tak tam začali Igorovi Matovičovi klopkať, potom búchať, potom otvorili dvere, potom mu chceli brať mikrofón. No, skončilo to takou, asi roztržka je primerané slovo, bitka predsa len vyzerá inak, kde
Igor Matovič kopol Roberta Kaliňáka do hrudníka a zdalo sa, že tam utržil nejakú ranu aj on od nejakého juniorského smeráka. Pomerne dobre som to zhrnul. Ja by som možno len, lebo slova sú dôležité, sme novinári. Pre mňa je čarovné to, že bývalý minister vnútra, namiesto toho, aby v prípade výtržnosti privolal políciu, tak vnikol výtržníkovi do auta on sám osobne, lebo zrejme sa cíti ešte stále ako policajný orgán, alebo nejaký orgán. A začal mu násilím trhať ten mikrofón z ruky, na čo ho bývalý premiér kopol. Potom sa bývalý premiér s bývalým ministrom vnútra trochu klopčili a potom niekto z toho smeru Igorovi Matovičovi aj jednu vrazil. Vlastne dve, ale tá prvá bola taká... Tá druhá vyzerala, že sadla. A... No, nech sa s týmto vysporiadajú právnici. Ja som dokonca videl názory renomovaných právnikov, ktorí tak akože fandili jednej strane alebo druhej strane, že pre jedných bol vinník Igor Matovič, pre druhých bol vinník Igor Kaliňák. Mňa fascinuje toto, potreba mať v tom nejakého ako keby kladného hrdinu, že niekto je obeť a niekto je tu ten, kto sa iba bránil. Toto je podľa mňa naozaj, že no vieš, keď prídu do krčmy dvaja najvychýrenejší trúľovia v dedine, ktorí slopú a mlátia sa, no tak sa v tej krčme naslopú a pomlátia. To je také logické vyústenie. Že nehľadal by som ja v tejto veci, že kto je ukriúdený a kto je vinník. Je to skvelý obraz toho, kam sa tieto politické subjekty dopracovali mentálne. S tým záverom bez pochyby súhlasím. Určite by som nevolil také slova, ako že niekto, kto je náš a jednoznačný vinník a obeť, ale podľa mňa je užitočné to, čo si povedal, že keď sa takéto osoby v tej dedinskej krčme stretnú, tak to nemôže skončiť inak. To s tebou úplne súhlasím a preto podľa mňa, ak mám niekomu dať o niečo väčšiu vinu, tak to bude ten, ktorý zariadil, aby sa táto situácia stala, aby sa tie dve osoby tam stretli. Lebo ono to nebolo tak, že by sa stretli v krčme nejakou náhodou. Ten jeden z tých, ako si to povedal, dedinských bitkárov či výtržníkov, niečo také, si vyslovene a cieľavedome vybral miesto, kam príde za tým druhým a cieľavedome tam prišiel s provokáciou, ktorá vedel, alebo aspoň dúfal, že nezostane bez reakcie. Tá reakcia sa nám nemusí páčiť a asi treba prinajmenšom formálne povedať, že násilie sa nám bridí a nikdy, ak sa dá tomu vyhnúť, po ňom netreba siahnuť, preto áno, súhlasím, Robert Kaliňák mal jednoducho zavolať políciu a nechať výtržníka odviesť. To sedí. Takto, je úplne jasné, že o čo išlo Igorovi Matovičovi. Igor Matovič veľmi dobre vie, ako fungujú emócie, pretože on nikdy nepracoval s ráciom, on pracoval vždy s emóciami a s iracionalitou a neváham povedať, že so šialenstvom. A Igor Matovič vie, že obeť fyzického útoku vždy vyvoláva v spoločnosti nejakú mieru sympatií. A vie, aké veľmi je to účinné preto, lebo on na sympatiách k obetiam veľmi dobre a účinne parazitoval v ostatných voľbách. On si vlastne privatizoval do nejakej miery aj tú vraždu Jana a Martiny a tváril sa, že to on tu bojoval proti mafii holými rukami, keď vlastne on iba recykloval novinové titulky a bľačal o nich, kde ho bolo počuť. Vlastne on nikdy neprišiel s nejakou vlastnou kauzou, okrem toho, že nahral gazdu Procházku a natrel ho a inak a ešte Fico účet na Belize, ktorý nebol. Čiže on naozaj on nebol nejaký bojovník proti mafii, on bol iba kríkľuň, ktorý nádherne parazitoval a on zistil, že práve parazitovať na tej pozitívnej emócii k obetiam je nesmierne výnosné. A v nejakej fáze si uvedomil, že keby sa on dokázal stať obeťou nejakého fyzického útoku, tak by z toho dokázal vyžmýkať ešte oveľa viac samozrejme. A preto on chodil na tie diskusie s občanmi, že bez ochránky a avizoval to a
a vyslovene si to pýtal. On si tam šiel po tie facky, no a slovenský občan mu ich nedal, no, lebo však podľa mňa ktokoľvek, kto má dvojciferné IQ, chápe, že najväčšia facka, ktorú môže vraziť Igorovi Matovičovi, je to, že nepôjde do parlamentu. To by ťažko predýchaval. Čiže nikomu nestal za to, aby mu reálne fyzicky ublížil, no a tak si povedal, že to teda ide skúsiť na takúto akciu Smeru, kde už možno niekto z toho stranického aparátu sa rozkýve. A to teraz vyzerá, že Robert Kaliňák je taká úbohá obeť, ktorá na tú provokáciu naletela a neovládla sa. Ale ja si myslím, že aj Robert Kaliňák veľmi presne vedel, čo robí. A vyslal presne ten signál, ktorý vyslať chcel. Vlastne hneď potom sa ozval na sociálnych sieťach aj Robert Fico ďalším videom, kde on vlastne to fyzické násilie úplne jednoznačne, že schválil a pochválil. On tam niečo halúzil o tom, že keď bol na vojne, tak sa naučil, že namiesto toho, že vyjednáva s bobcom trvá pol hodinu a keď mu dáš facku, tak ho vyriešiš okamžite a že len škoda, že to nebola facka mokrou rukou, lebo potom by to bola vodoliečba. Proste prišiel s týmito úplne naozaj detinskými krčmovými drístami, ktoré si hovoria starí bývali nejakí traktoristi, manželia dojíček, ktorí si odslúžili základnú vojenskú službu a s láskou spomínajú na to, ako tam šikanovali holubov a oni si rozprávajú tieto príbehy. A vlastne na tejto úrovni reagoval Robert Fico s tým, že úplne otvorene schválil akt fyzického násilia ako správnu a užitočnú vec. A to tiež nie je žiadna náhoda. On týmto vysiela signál nielen svojim potenciálnym voličom, ale všetkým tým voličom, ktorí si dnes už robia zoznamy, že koho si pôjdu obesiť po voľbách, ako ho pôjdu strepať a po kom tu nedostane ani mastný fľak. Tak on im vysiela ten signál, že keď zvolíte mňa a ja tu budem rozdávať karty, toto bude nová norma, toto bude akceptovateľné, toto bude tolerovateľné. Keď vás bude niekto dráždiť a provokovať svojou existenciou na ulici, tak si doňho utriete, lebo čo sa budete s blbcom naťahovať, ktorý si myslí niečo iné ako vy. Čiže vlastne toto bola situácia, z ktorej obe strany vyprofitovali rovnako. Ja si myslím, že odhľadnúť od toho, že toto môže mať nejaký mobilizačný účinok na elektorát jednej aj druhej strany, tak sa to tak vo finále sa to nejak vynuluje v tej politickej rovine, že vlastne nikto na tom veľa nezíska, iba je z toho veľa blbej nálady. To sa neodvažujem na teraz hodnotiť, ako veľmi a či to vlastne niekomu pomôže. Skôr by som inklinoval k tomu, čo vravíš, že tým dvom táborom, obom v tomto prípade, to trochu pomôže zmobilizovať ich fanúšikov alebo takých neistejších a tak. Súhlasím s tým, čo si vravel, že tými rečami ex post Robert Fico a Smer vysiela pomerne jednoznačný odkaz do spoločnosti, ale keď sa ešte vrátim k tej samotnej udalosti, tak nie som si istý, či oni si vtedy urobili tento typ analýzy, vieš? Lebo proste tá situácia je vyhrotená, ty teraz nemáš čas akože zasadnúť s nejakým analytickým štábom a rozmýšľať, čiže tá reakcia bola v nejakom zmysle autentická alebo bezprostredná. Čo ma trochu zaujalo, lebo mne by sa naozaj naprvú zdalo, že najlogickejšie je nechať prísť tých policajtov a nech nejak potupne proste odvedú toho Matoviča, môžeš potom točiť také tie videjka, že aha, prišiel sem blázon, museli sme ho nechať odviesť zatiaľ, bohužiaľ ešte bez zvieracej kázajky a podobne, ale vravím, tam vlastne nie je celkom čas nejako premýšľať, tak rozhodli sa tak, ako sa rozhodli a potom rozmýšľali, ako to politicky komunikovať, dospeli k tomu, že vlastne to sedí do toho, čo chcú oni občanom sľúbiť. Ja som tým nechcel povedať, že tam zasadol nejaký PR tím, ktorý to rýchlo zanalyzoval a povedal, že choďte mu jednu vraziť, lebo to nám pomôže. Ja si len myslím, že oni naozaj reagovali spontánne, prirodzene, ale v súlade s tou politickou alebo hodnotovou líniou, v ktorej oni dnes idú. Že pre nich toto nie je žiadna červená čiara, že to bolo, že už ho máme plné zuby, dobre, choď a vráz mu jednu. Prečo nie? Však po voľbách to
dovolieb sú nejaké 2 týždne a už je to jedno, už teda to nikto nezavrie, už to nikto nestihne vyriešiť a po voľbách to bude aj tak normálne. Oni už podľa mňa toto majú v hlave takto nastavené, že násilie bude jedným z legitímnych prostriedkov vládnutia. Nebudem to vylučovať. Ešte ma zaujal jeden fenomén. Všimol som si to na sociálnych sieťach, kde samozrejme, že násilie ako také treba odmietnúť, ale presne, že to boli ľudia, ktorí, ako ty si vravel, čo by sa robiť nemalo, tak si tam, tak povediac, našli svoju stranu a upozorňovali na to, že aký útok na opozíciu a opozičného poslanca a tak. Čo ma teda zaujalo, až by som povedal, že skoro až nahnevalo, a aká je to sprostosť. Kto tam bola opozícia? Prepáč, no, že ťa preruším. Poprvé presne, že opozícia sú všetci. Teraz, keď to tak máme brať, aj keď neviem teraz, či by sme vlastne nejakú opozíciu a koalíciu našli, hovoríme o bývalom premiérovi, ktorý vyhral voľby, naozaj slovo opozícia tam nie je celkom na mieste vo vzťahu k Smeru, to poprvé. A podruhé, to nebolo naozaj tak, že oni by si na Igora Matoviča niekde počíhali, nastražili mu farbu na dvere, alebo bombu do auta, alebo niečo podobné. Bolo to tak, ako sme sa, aspoň si myslím, že zhodli, že Igor Matovič tam cieľene prišiel a on presne chcel, aby to skončilo takýmto spôsobom, aby sa mohol takto prezentovať. My môžeme Smeru vyčítať alebo sa nám nepáčiť, že mu na to skočili, hoci napríklad je dosť možné, že konali aj vo svojom záujme, ale oni naozaj urobili to, čo Igor Matovič chcel, aby urobili. Toto nie je také, že on je tú obeť, ktorú niekto niekde chytil alebo niekam zahnal do kúta a preto takto skončilo. Nie, on tam proste prišiel cieľene provokovať s týmto. Ja si myslím, že on chcel, a podľa mňa aj mu je ľúto, že nesadla lepšie tá pesťovka, lebo on ju vydrží, a keby mal treba, že poriadny monokel alebo zlomený nos, tak by ho mohol ukazovať a vytapetovať sociálne siete svojimi zbitými fotkami. A mňa hrozne zabáva, že ja som si absolútne istý, že už zajtra bude rozprávať o tom, že on je ako Ján Kuciak. Už sa aj trochu Jeho zbila mafia, zmlátili ho, chceli ho zabiť, len sa nejak zúfalo ubránil, ušiel a bude sa radiť medzi ľudí, ktorých chceli zavraždiť mafiáni. To, o tom vôbec nepochybujem, lebo veď ho poznáme. On zase nič nové nevymyslí, tak povediac, že ten mechanizmus toho, ako on funguje, je vždy ten istý, len využíva stále iné situácie. Tým ešte niekedy vie prekvapiť. Áno, áno, to je pre obete mafie príznačné, že na dvojtonovej oblude zaparkujú na chodníku vedľa mafiánov a kričia na nich vy mafia, a potom tá mafia im dá facku a on tým autom odíde. Ja som si tie... Ono toto je príznačné pre konkurenčné gengy, že to takto robia. Keď sa idú medzi sebou postrieľať, že prídeš na oslavu konkurenčného gengu na dvojtonovej oblúde, začneš strieľať do vzduchu a oni vybehnú von a potom strieľate po sebe a niekto to prežije a niekto to neprežije. A možno by bolo na čase, keby to ľudia začali vnímať skôr v takomto kontexte. Možno áno, teda našťastie sa zatiaľ nestrieľa, tak to nie je doslova celkom to isté. Ja väčšinou tie videá s Igorom Matovičom sa snažím nepozerať, ak to nie je úplne nevyhnutné, nerobí mi to psychicky dobre, ale toto som si pozrel, myslím si, že celé to video, čo oni zavesili, myslím teraz Oľano. A na tom napríklad aj vidíš, ako to bolo cielene pripravené, že on tam mal kameru v interiéri a zvonka to snímali, bolo to dobre ozvučené, všetko si dobre počul. Tam je úplne zrejmé, že to bola profesionálna a premyslená práca. A ešte dve veci ma tam zaujali v jednom momente, lebo tá situácia bola vyhrotená. Môžeme si povedať, že sa na to hlavný výtržník pripravil, ale potom to už je také, že nie si taký profesionál, aby si to zvládal s chladnou hlavou. A čo podľa mňa na ňom bolo veľmi vidno, tam boli zaujímavé také tie chvíle, keď naozaj mu v hlave tam praskla nejaká strunka a veľmi autenticky vidíš to šialenstvo v jeho očiach. Vieš, ako ho ide rozšklbnúť, že niečo chce urobiť, alebo má okolo tých smerákov, ale nemôže sa rozliať na kolomaž. Tak má naozaj len tú iskru psychopata v oku, ako kedysi napísal kolega Peter Schutz. A potom druhý moment, taká drobnosť je to možno, ale keď už sú tam
policajti a snažia sa nejako dohodnúť na tom, ako ten incident ukončiť a aby Igor Matovič s tým autom odišiel, tak on ich tam vlastne komanduje, že vieš, tak takým tým civilným tónom, uvoľnite mi to, neuvoľnili ste mi to, aj ja mám ísť. Vieš, tak taký rozdrapený je na tých policajtov a na tom je podľa mňa, to je samozrejme že taká veľmi anekdotická interpretácia, ale naozaj ten jeho pohľad na štát a verejné orgány, že oni sú tu preto, aby plnili jeho politickú vôľu. Hovorím, je to trošku pritiahnuté za vlasy, alebo také anekdotické, ale naozaj som mal z toho tento pocit, mňa by naozaj za žiadnych okolností nenapadlo sa takýmto tónom rozprávať s orgánom verejnej moci. Prepáč, čo na Igorovi Matovičovi alebo na čomkoľvek z toho, čo urobil, nie je anekdotické, lebo on vlastne systémovo alebo systematicky nerobil nikdy nič. To je naozaj taký mozgotrisk spektakulárnych nápadov a celý jeho život je reťaz rôznych bizarných anekdot, hlavne teda jeho politický život. Ale tam bolo vidieť aj v oku Roberta Kaliňáka takú tú iskru dobrej vôle niekomu ublížiť. Na sekundu sa to tam mihlo. Myslím si, že emócie fungovali u oboch. Bez ohľadu na to, že obaja si podľa mňa boli úplne na čistom, že v akej situácii sa ocitli a obaja sa z toho pokúsili vyprofitovať čo najviac sami pre seba, samozrejme. A že to bola jasná provokácia zo strany Igora Matoviča, to je úplne zrejmé na prvý pohľad. To hádam ani nikto sa nemôže pokúsiť spochybniť bez toho, aby spochybnil svoju vlastnú inteligenciu. Vlastne, keby to boli naozajstní mafiáni, tak to mohlo dopadnúť aj dobre. Pretože keby to boli naozajstní mafiáni, mali by nože alebo strelné zbrane a je vysoko pravdepodobné, že porazený by zomrel na mieste, víťaz by vykrvácal v sanitke a my by sme mohli túto smutnú kapitolu slovenských politických dejín uzavrieť a zabudnúť na ňu. Ale sú to žiaľ len politici, takže s nimi ešte budeme dlho žiť. Tu sa na záver asi musím trochu ohradiť. Ja viem, že to myslíš najmä zo žartu, ale predsa len ja technicky a formálne poviem, že nestotožňujem sa s týmto typom interpretácie, že je dobré, keď si hoci aj zlí ľudia fyzicky ubližujú a už vôbec nie, keď takým násilným spôsobom, že to má mať fatálnu koncovku, akú si opísal. Ale ja si myslím, že diváčky a poslucháčky rozumejú tej zľahka ironickej tónine, ale nedalo mi. Ja som tu len chcel povedať, že to nie sú žiadni mafiáni. Keby to boli mafiáni, tak by takýto incident neprežili. Sú to normálni... Teraz som skoro vypustil z huby, že normálni politici... No lebo to teda nie. Normálni politici to nie sú, ale sú to veľmi typickí slovenskí politici, ktorí robia túto vidlácku, naozaj takú, že neváham povedať, že chrapúnskú pseudopolitiku, ktorá vlastne nemá nejaký politický vecný obsah, pretože neobsahuje žiadne riešenia skutočných problémov krajiny, ktorý je tu habadej. Už len naozaj naše verejné financie sú v takom stave, že Gréci sa nám budú jedného dňa hrozne rehotať. A až sa to stane nám, ja by som veľmi nerátal s tým, že príde Európska únia s nejakým záchranným mechanizmom ako v prípade Grécka. Čiže toto sú naše skutočné problémy, pred ktorými varujú skutoční odborníci. No a to, že nejakí dvaja šašovia si niekde dávajú po papuli, je hrozné, že je to vôbec predmetom treba z našej diskusie. Veď my nie sme športoví komentátori, aby sme hodnotili zápas MMA. Nie sme. Ale nejako, keď chcú robiť toto, nech si prenajmú klietku, nech sa to nechajú zavrieť a nech si povedia, že je to na život a na smrť. Nie je to naozaj jedno, keď sa oni takto slobodne rozhodnú. Ale nech s tým neobťažujú nás všetky a nech nám prestanú kaziť životy. S tými verejnými financiami to bola veľmi dobrá poznámka. Podľa mňa toto by mala byť asi jedna z dvoch kľúčových tém volieb, verejné financie a zdravotníctvo. Myslím si ja, že to sú úplne zásadné témy. Možno je aj príznačné, že v tomto podcaste
sa o tom nerozprávame nejako príliš, ale my sme politickí komentátori, my opisujeme alebo komentujeme politické deje, ale možno, že si to na budúce môžeme zaradiť aj do scenáru, pretože je také obdobie, keď strany predstavujú svoje volebné programy. A ja to teda snažím aj sledovať, dokonca tie volebné programy aj čítať. A tam naozaj takmer bez výnimky vidíš, že vlastne neexistuje žiaden problém, alebo ak existuje, tak sa dá riešiť bezbolestne. Toto je tá téza SAS, že my predsa vyrastieme o 27% a bude vybavené a nemusí nikto žiadnym spôsobom trpieť. Prípadne tam sú ešte samozrejme ďalšie výdavky navyše, alebo z opačnej strany znižovanie daní a podobne a odvodov, lebo samozrejme napríklad sociálna poisťovňa alebo zdravotné poisťovne majú absolútne prebytky peňazí, že nevedia čo s nimi, takže je logický čas na znižovanie týchto daní. Alebo to isté platí aj pre samosprávy. Ale vravím, dáme si to do scenáru asi na budúce. Tento raz máme, predpokladám, že tému zápasníckej klietky sme vyčerpali. Ďalšieho máme na programe. Vlastne sme tomu venovali, nech sme akokoľvek dlho rozprávali, tak sme presne o toľko času tomu venovali viac, ako si podobná téma za normálnych okolností zaslúži. Toto je niečo, čomu by sa mali venovať policajné orgány a súdy a nemali by s tým obťažovať občana vlastne vo verejnom priestore. To súhlasím. Len je to teda ex-premiér a ex-minister vnútra a toto je niečo, čo si všimne aj svet inak. Lebo keby to boli, že Robert Kaliňák a Igor Matovič, pes po nich neštekne, ale je to bývalý minister vnútra s bývalým premiérom a to si už všimnú všetci. Neviem, či všetci, ale mnohí celkom iste. Súhlasím, že táto téma patrí do nejakého iného žánru, veď som na začiatku dal aj disclaimer, ale naozaj sa tomu nedalo vyhnúť, tak sa všetkým, ktorých tá téma ako taká uráža, ospravedlňujem, je nám to ľúto, ale nedalo sa inak. Čiže téma číslo 2 je náš obľúbený bývalý minister Ivan Šimko, ktorý ako člen KDH sa rozhodol, že tejto strane pomôže ešte viac, ako jej pomáhal doteraz. A tak ako si nejako medzi rečou, zrejme v dôsledku tých minulotýžňových slov Milana Majerského, utrúsil, že on by teda po voľbách chcel kandidovať na predsedu KDH, čo je naozaj nezvyčajný spôsob a najmä čas oznámenia kandidatúry. Môžem k tomu iba, že headline, keď máš vo svojej partii Ivana Šimka, nepriateľa si už nemôžeš dovoliť. Lebo kedy sa mení predseda na povolebnom sneme? No vtedy, keď strana utrpí nejaký hrozný debakel. Čiže čo vlastne práve povedal Ivan Šimko, že naša strana vo voľbách utrpí strašný debakel a ja to potom pôjdem zachrániť. To ako naozaj tých váhavých voličov, ktorí by možno aj dali ten hlas KDH, ale sa obávajú, že či prelezú cez 5% kvórum a nechcú vyhodiť hlas von oknom, tak teraz ich práve masívne povzbudil všetkých, aby to šli radšej hodiť ja neviem, republike alebo niekomu, kto má ideovo blízko ku KDH. Toto si nie som istý, do akej miery to tí voliči a voliči budú brať takto, ale že to je vyjadrenie nedôvery vlastnému predsedovi pred voľbami, to je úplne zrejmé. Vôbec nerozumiem, z akého dôvodu to Ivan Šimko robí, čo tým sleduje, čo chce dosiahnuť. Okrem toho teda, že chce povedať, že nemá rád svojho predsedu, ale to sa dá riešiť veľmi jednoducho odovzdaním stranického preukazu a už nemáš výhrady voči svojmu predsedovi. Ale samozrejme, môžeš aj kandidovať, ale to sa robí úplne iným spôsobom a v úplne inom čase. Ja by som mal jeden nápad, že prečo to Ivan Šimko urobil. Rozprávame sa o ňom. Lebo veď, dobre vieš, on sa vrátil do KDH v roku 2010. Pripomeňme jeho politickú kariéru. On stál pri zrode KDH
ale patril skôr do toho liberálnejšieho krídla. Oni sa vtedy tak položartom delili na prezervatívne krídlo a Taliban. A on patril viac do toho prezervatívneho krídla. Potom vznikla SDKU, Mikuláš Dzurinda vytuneloval naozaj personálne celú vtedajšiu pravicovú scénu a Ivan Šimko prestúpil k nemu. Ono, väčšina tých liberálnych ľudí z KDH, teda tých liberálnejších, ktorí na tej kresťanskej demokracii akcentovali viac demokratické ako kresťanské, a tak odišli k Dzurindovi a to neoľudácke krídlo zostalo Jana Čarnogurského. Ale potom sa úplne nenaplnili ambície Ivana Šimka ani v SDKU. On sa tam tak nejak rozkmotril s Mikulášom Dzurindom, tak odišli so Zuzanou Martinákovou, si založil ďalšiu stranu. A Zuzana Martináková kandidovala v stranických voľbách proti nemu za predsedkyňu a porazila ho. Na čo Ivan Šimko opäť odišiel a založil si svoju vlastnú stranu, do ktorej si už neťahal žiadnu relevantnú vnútrostranickú konkurenciu, ktorá by mohla byť zvolená za predsedu na miesto neho. A tým pádom tá strana vlastne nikdy nepresiahla politický význam svojho otca, zakladateľa a predsedu a veľmi rýchle opäť zanikla. A potom sa v 2010. Ivan Šimko vrátil do KDH, kde ho normálne podľa neho uložili, že do depozitára, že áno, že je to, je to jeden zo zakladajúcich členov, tak ako má nejakú muzeálnu hodnotu, ale zase nie takú, aby sme ho vystavovali na verejnosti. Čiže ho zavreli do depozitára, tam sa na ňo prášilo. A potom z nejakých pre nás stále nepochopiteľných alebo nie celkom pochopiteľných dôvodov ho Zuzana Čaputová oprášila, poutierala, vytiahla z toho depozitára, naozaj omietla pavučiny prach a šupla ho na miesto ministra vnútra, lebo veď raz už v tom kresle sedel chvíľu a možno naozaj mala pocit, že potrebuje niekoho, kto bude vyzerať konzervatívnejšie, aj keď nerozumiem, že prečo mala potrebu do úradníckej vlády, kde si dávala záležať na tom, aby tam neboli úplne že stranickí politici, že prečo tam potrebovala napchať niekoho Ausgerechnet z KDH. Ale on sa zrazu vrátil, to bol jeho obrovský comeback po 13 rokoch, on sa zrazu cítil, že je navyslný. Teraz sa dostal do toho konfliktu so Štefanom Hamranom, kde on vecne, ten Ivan Šimko, mal nejaký kús pravdy. Ako, ja mu ho priznávam, že napríklad nech som si akokoľvek istý, že mi toho policajta šikanujú v nejakej policajnej vojne, ale kým je formálne trestne stíhaný inšpekciou, nedám ho na inšpekciu. To je úplne logické, lebo to blbo vyzerá, nech by to bolo reálne akokoľvek. Čiže on mal svoj kus pravdy, ale problém je to, že on ten konflikt, a teraz nehovorím, že Štefan Hamran ho ústal, že s gráciou, ja si dnes myslím, že mali poslať do hája oboch, ale Ivan Šimko to neustal ani ľudsky, ani komunikačne, ani politicky. On tam naozaj že vybuchol, zlyhal na celej čiare. Zuzana Čaputová ho opäť odvolala, tak si ešte dal takéto svoje kolečko po médiách, kde trpko zaplakal a nad charakterovými chybami každého jedného človeka, s kým ho v posledných týždňoch krutý osud zviedol dokopy a zhasol. No a toto bola príležitosť ako na seba zase upútať nejakú časť pozornosti, lebo podľa mňa ani Ivan Šimko sám si nemôže myslieť, že keď bude kandidovať za predsedu KDH, že má šancu uspieť. To najmä niekedy tam chce kandidovať ako ten liberálnejší. To takmer určite nemá, ale uvidíme, ako to dopadne. Zase to KDH, ak sa do tretice nedostane do parlamentu, tak oni budú zase v takej veľmi chúlostivej, nepríjemnej situácii a budú potrebovať niekoho, lebo veď nemôžeš tam nechať predsedu po voľbách, keď si sa nedostal do parlamentu. To je zákonitosť, podľa mňa, teda, ktorú dokáže porušiť napríklad SNS, ale KDH je v tomto taká ešte normálnejšia strana. Čiže možno, keď prižmúrim všetky oči, tak vlastne môže im byť v tej núdzi dobrý ešte aj Ivan Šimko. Veď si spomeň, že im bol dobrý Alojz Hlina, vieš? Proste v tej ano, núdzi si robíš rôzne Pardon, ja ospravedlňujem sa aj divákom a poslucháčom a diváčkam a poslucháčkam. Že občas dnes naozaj Petrovi skočím nechtiac do reči, my tu máme taký možno 1,5 sekundový delay, také omeškanie, čiže je ťažké sa skoordinovať, že kedy niekto skončí vetu a kedy ten druhý začne. Takže sa ti ospravedlňujem, že som ti teraz skočil do reči.
a týmto ospravedlňom som si úplne vymlátil z hlavy, že čo múdre som vlastne chcel povedať. Ja áno, si si istý, že by nemohli oprášiť trebárs Vladimíra Pálka? Že by nechcel? Keby mu povedali, že to môže byť tak, ako si to on predstavuje? Lebo dnes to KDH sa viac prikláňa, ako keby k tej naozaj tej hardline línii, ktorá tu 30 rokov legitimizovala alebo minimálne relativizovala zločiny vojnového štátu, Jozefa Tisa, lebo naozaj vlastne všetci tí dnešní, všetky tie dnešné uhríky a mazureky a všetky tieto čudné javy, ktoré začínajú byť mimoriadne úspešné v slovenskej politike, nebyť trpezlivej práce KDH, ktorí naozaj že 30 rokov túto tému rozrieďovali a legitimizovali, tak oni by dnes podľa mňa nemali zďaleka taký úspech a možno by nemali ani žiadnu šancu. Toto neviem, či bolo KDH v tomto nevyhnutné. Ja súhlasím, že kresťanistickí politici pripravovali pôdu, hoci nevedomky, nástupu toho typu alternatívy, ale tá kresťanistická časť spoločnosti existovala aj mimo KDH. Teraz pôjdem chronologicky postupne dozadu k tomu, čo si vravel. Spomínal si Vladimíra Pálka, že či si nie som istý, či by ho tam nemohli nainštalovať. Prečo nie, poviem. A to vlastne sedí ale s tým, čo som vravel o tej perspektíve možného návratu Ivana Šimka, respektíve jeho zvolenie za predsedu, že proste v zúfalej alebo krízovej situácii volíš neštandardné riešenia, čo by mohlo platiť pre jedného a druhého, aj druhého menovaného. A čo sa týka tej tvojej interpretácie, že prečo to Ivan Šimko robí a ako odpoveď ponúkaš to, že mu venujeme pozornosť, tam mám výhrady, lebo ja Ivana Šimka nepoznám, osobne som ho asi ani nikdy nevidel, ale nepriamo sa mi vôbec nezdá, že by bol ten typ politika, ktorý vyhľadáva pozornosť a chce byť všade. Samozrejme, že politici, že im to robí vo všeobecnosti dobre, inak by nemohli byť politikmi. Podľa mňa tam nejaký typ exhibicionizmu musí byť, ale nemám z neho taký ten pocit, že by tomu podriadoval tento typ politickej činnosti, že tak ja oznámim kandidatúru, aby som bol v médiách. To mi nesedí, skôr sa mi zdá rozumnejšie, alebo pre mňa pochopiteľnejšie to vysvetlenie, že chce svojej strane z nejakého dôvodu ublížiť, lebo týmto jej teda vôbec nepomohol. No a teraz sa ešte vrátim k tomu príbehu. Teraz, či nechám ťa dopovedať? Povedz, potom sa vrátim. Ja som len chcel som zareagovať na to, že ty hovoríš, že tebe nepríde, že až do tej miery by on vyhľadával pozornosť, ale nezabudni na to, že my máme veľmi posunuté hranice vnímania Igorom Matovičom. Ako v takej miere, ako Igor Matovič, on tú pozornosť nevyhľadáva. Ale jasné, že nejakú pozornosť vyhľadáva. A teraz ja nehovorím ani, že to musí byť samoučelné. Ivan Šimko z celej jeho politickej kariéry vidí, že to je človek, ktorého, a teraz zúrazňujem, že politické schopnosti, lebo on asi v nejakej svojej odbornosti nie je, že nikto, ale jeho politické schopnosti sú naozaj nepriamo úmerné jeho politickým ambíciám. To naozaj vidíš na celej jeho politickej dráhe, že on bol vždy obeť toho, že si myslel, že by si zaslúžil viac, než koľko mu dávali. A preto on si to tak mohol sám na prstoch zrátať, že vieš, zrátal si všetkých 6 prstov na jednej ruke a si povedal, že to bude dobré, keď to teraz poviem, lebo to si všetci všimnú a už si tým ako keby otvorím na ten zápas. A možno len zabudol sa pozrieť do kalendára, že voľby sú o 3 týždne, toto nebolo veľmi šťastné. Takto môže to byť aj také seba naplňajúce sa proroctvo, ak naozaj v súlade s tým, čo si vravel, odradí 15 000 ľudí od toho, aby volili KDH, tak naozaj sa môže stať, že bude ten povolebný snem, na ktorom sa bude voliť nový predseda a tým pádom on si ako keby sám vytvorí ten priestor na to, aby kandidoval. Možno, že toto už preceňujeme, schopnosti politika Ivana Šimka, ako ty vravíš, preceňuje on sám. Ja som chcel ešte dokresliť tú jeho kariéru, lebo ja ju mám v zásade strašne rád, keď je príležitosť
tak do komentára vsuniem aspoň stručný opis veľkého Šimkovho oblúku, ako tomu vravím, podľa mňa v ani nie v učebniciach, ale v nejakých chronologických zápiskoch o dejinách slovenskej politiky by mal byť tento termín, pretože ako vravíš, on vyšiel z toho KDH, prístavím sa pri SDKU, tam s Dzurindom písal stanovy, respektíve, myslím si, že najmä Ivan Šimko písal stanovy viac ako Mikuláš Dzurinda. Potom odišiel po tej kauze Skupinka, to treba pripomenúť, nie všetky diváčky a poslucháčky majú také dlhé brady, aby si to pamätali, to bolo vtedy, keď sa chcel Mikuláš Dzurinda, ak si dobre pamätám, zbaviť šéfa Národného bezpečnostného úradu. Akurát to bola nie jeho kompetencia, ale kompetencia jedného z členov jeho vlády, ktorým bol Ivan Šimko, ktorý to odmietol urobiť. Takže si potom založil ďalšiu stranu, Slobodné fórum. A ty si to tak povedal, že on kandidoval proti Zuzane Martinákovej, ale to bolo trochu inak. On bol tou hlavnou osobou, ktorá odišla z SDKU. A Zuzana Martináková kandidovala proti nemu. A Zuzana Martináková bola akože jedna z jeho okolia a tak. A keď sa konal ten ustanovujúci snem, tak ona povedala, že aby to nevyzeralo tak blbo a nedemokraticky, že kandiduje len jeden človek, tak ja číro formálne budem kandidovať, ale nemám záujem byť predsedničkou, predsedom má byť pán Šimko a tak ďalej a tak ďalej. A čo čert nechcel, keď sa hlasovalo, tak Zuzana Martináková to vyhrala o jeden hlas. Čo ona sa veľmi intenzívne snažila tváriť prekvapenie, ale toto bol, ak sa na KDH-kov robia občas nejaké komploty, ja si to moc nemyslím, ale ešte sa k tomu dostaneme v ďalšej časti, tak tu na to podľa mňa platilo. Ivan Šimko teda nebol vtedy samozrejme členom KDH, ale bol vyslúžili KDH a toto bol naozaj nádherný komplot, ktorý na ňo vystrojili, že to ešte spravili o jeden hlas. To asi sa nedalo vedome zariadiť, ale bolo to symptomatické. Takže a potom on odišiel logicky. Nebol ochotný byť nejaké Bčko alebo podpredseda Zuzany Martinákovej a založil si stranu, ktorú si opäť nemenoval, volala sa Misia 21. Ja som roky uvažoval nad tým, čo tam tá 21 znamená, ani bohovi mi to nešlo do hlavy. A potom mi to, myslím si, že jeden novinársky kolega, keď sme v parlamente sa o niečom rozprávali, ona mňa pozerala, keby som zvyšne spadol, veď 21, ako však 21. storočie, veď toto. A ja, že aha, že to by mi vôbec nenapadlo v prípade zakladajúceho člena KDH už vôbec, jedine, že by chcel nejaké staré mravy priniesť do 21. storočia, alebo neviem. Mohlo byť skôr misia 18, nie? Alebo misia 19 v jeho prípade. Vravím, zaujalo ma to. No, ale ani strana misia 21 v 21. storočí na počudovanie neúspela, takže občan Ivan Šimko završil svoj veľký oblúk tým, že sa vrátil do KDH. Ja sa ospravedlňujem za túto historickú vsúku, ale naozaj mám ten jeho príbeh veľmi rád, takže som neodolal tejto možnosti. Ja som to bral tak viac z rýchlika, som to hrubo zjednodušoval, lebo nevedel som, koľko času máme sa v tomto zamotávať. Ale áno, ja som ho vždy považoval za takú vďačnú postavu slovenskej politickej scény, lebo nad ním si sa vždy vedel tak pousmiať, tak zhovievavo, že bol zábavný. No. Ja s ním a práve aj v tom, ako sa on pri tom všetkom vie brať vážne. V tom som asi o niečo veľkorysejší ako ty a asi už poslednú vec k Ivanovi Šimkovi. Ty si totiž o tej jeho kauze s mnohými úvodzovkami povedal, že zlyhal na všetkých frontoch. Ja som to tak nevnímal. Mne sa zdá, že aj v tomto prípade sa voči nemu viedol nejaký typ neférovej kampane, lebo môžeš povedať, že veď komunikačne zlyhal, keď tie jeho vyhlásenia, keď dal tomu priestor, aby boli takým spôsobom negatívnym interpretované, ako sa to stalo. Ale mne sa zdá, že on to povedal úplne normálne a na tej druhej strane bola jednoducho zlá vôľa a úmysel mu uškodiť a prekrútiť jeho slova. Takže ja som naozaj tam nemal s tým problém. Ak by som mu niečo vyčítal, tak to, že sa s tými policajtami hen tak naťahoval, podľa mňa mal to vedenie jednoducho vymeniť a bolo by vybavené.
Ja to beriem tak, že keď si politik, tak to je súčasťou tvojej práce, že ty vieš, že bude nejaká zlá vôľa na strane tvojich oponentov, vieš, že tvoje slova sa budú snažiť prekrúcať, čiže ich formuluješ tak, aby boli čo najmenej prekrútiteľné. Čiže podľa mňa zlyhal aj komunikačne, no a ľudský a politicky to nezvládol vôbec. Teda hlavne politicky to nezvládol, lebo veď ho z tej vlády vyšúpli a dokonca vyšúpli iba jeho. Keby teda naozaj, že vykopli aj toho Štefana Hamrana, čo si dodnes myslím, že mali. Naozaj, že sa mali zbaviť oboch. Respektíve nikdy tam toho Ivana Šimka nemali ťahať. Tak by si ešte povedal, že dobre, vznikla nejaká situácia a nemala dobré riešenie, no tak to dopadlo, tak to mohol by si byť k nemu zhovievavejší, ale jemu sa to podarilo uhrať tak, že prezidentka, ktorá si ho vybrala, a zdôrazňujem, že určite sú v jej blízkom okolí ľudia, ktorí rozumejú tomu výberu, ale ja mu nerozumiem dodnes a si myslím, že široká verejnosť mu dodnes nerozumie. Čiže ona si ho naozaj z nejakého špecifického dôvodu sama vybrala a potom doslova, že vykopla jeho, ale nie toho Štefana Hamrana, ktorý bol v tom konflikte no minimálne u mňa, že rovnako vinný, hej, akože obidve strany. Tak to je, keď to hodnotíš ako politika, tak to je podľa mňa, že celkom taký debakel, že už sa na ňom dá aj dobre zasmiať, nie? Zasmieť? Naozaj, vieš, vytiahnu naozaj z toho depozitára, dajú ti šancu a tebe sa ju podarí spáliť, že koľko on tam bol? No rádovo v týždňoch, hej? Strelím od boku, že sa mi zdá, že tam bol zhruba 2 mesiace. Samozrejme, Tak sa mi marí, ale nechcem sa púšťať do dobrodružstva a rátania dátumov, lebo sa budeme zase ospravedlňovať. Nedá sa spochybniť, že vo výsledku máš pravdu, že on nabúral do tej steny, alebo ako to nazveme, že ten výsledok bol taký, aký on si určite neželal, ale ja naozaj tu na oveľa väčšiu, ak vôbec by som mu dával niečo za vinu, tak by to boli drobnosti a s týmto proste on nemal čo urobiť v situácii, keď sa prezidentka rozhodla podvoliť sa tomu ultimátu, lebo on nemal v moci to, či policajti nejaké ultimátum dajú. Mal to v moci v tej miere, že mohol ich odvolať, takže to je to, čo by som vyčítal, ale keď už ich tam nechal, tak poprvé nemal možnosť rozhodovať o tom, či oni dajú nejaké ultimátum, to poprvé, a po druhé už vôbec nebolo v jeho rukách rozhodnúť o tom, či to absolútne absurdné a za žiadnych okolností, teda za všetkých okolností nepriateľné ultimátum prijať. Toto rozhodnutie mala v rukách prezidentka, ktorá síce skonštatovala, že to ultimátum je nehorázne a automaticky diskvalifikačné, ale v zápätí sa rozhodla mu podriadiť. Čiže ja tuná, keby som niekomu niečo vyčítal a smial sa na ňom, tak hlava štátu odpustí, ale bola by to hlava štátu. Aj sme to tu, myslím, trochu robili. Veď tej sme sa už vysmiali opakovane. Samozrejme, veď som aj hovoril, že tam to začalo, že prečo ho z toho depozitára vôbec vytiahla, čo to bol za nápad posadiť ho do kresla ministra vnútra. Prečo to robila? Sme to hovorili dopredu, že to nie je dobrý nápad. Mne sa to zdal čudný nápad. To vysvetlenie naozaj tiež nemám iné, ako ty si vravel, teda poprvé už videl ministerstvo vnútra zvnútra a po druhé bol ako z toho druhého nie progresívneho brehu, takže si myslel, že to je, alebo jej tím, nie som si istý, že to bude reputačne tak nejako lepšie vyzerať. No dopadlo to, a ako to dopadlo? Myslím si, že sme tomu dali času dosť. A môžeme z KDH... Ale ešte zostaneme pri KDH však. Išiel som povedať, môžeme odísť z KDH do KDH, do nejakej inej miestnosti, pretože po Milanovi Majerskom, ktorý bol šikanovaný, linčovaný, prenasledovaný, robili sa orgie nenávisti len preto, že on považuje LGBTI ideológiu za pliagu, čo je samozrejme úplne normálne vyjadrenie hodné človeka v 21. storočí, tak asi sa im zdalo, že je toho málo a objavil sa nejaký kandidát Robert Hodál, o ktorom sme asi doteraz nič nevedeli.
a vyšla najavo jeho komunikácia s nejakou študentkou, ak som to dobre pochopil. Študentkou ekológie, áno. Ekológie, ďakujem pekne za doplnenie. Oni sa nejako pracovne alebo študijne stretli, odborne ona, si rozumeli. Ona ho spoznala ako odborníka na pôdu a ona dokonca sa teda aj hovorí, že on je veľmi dobrý odborník na pôdu a robí ako odborník na pôdu, že robí naozaj že skvelé veci a že by ho v tomto nerada poškodila, ale teda môžeme sa dostať k tomu, že prečo vlastne zverejnila ich súkromnú komunikáciu. No oni sa asi od odbornej debaty dostali k debate politickej, ako sa to už medzi mužmi a ženami stáva. No a tam narazili na vážne nezhody a rozpory a on si ju nejako stotožnil s progresívnym Slovenskom a temnými progresívno-liberálno dúhovými prúdmi a napísal jej, že teraz to budem nejak voľnejšie interpretovať, nemám to zapísané a nepamätám si to doslova, ale že keby také veci, aké majú v programe PS, alebo tak nejako, ukazovali alebo prezentovali jeho deťom a snažili sa ich nakaziť. Jeho asi vnúčatám, myslím. Vnúčatám, pardon. Že keby to niekto prednášal jeho vnúčatám, tak ako pravoverný moslim, on by mu odrezal hlavu. Myslím, že to povedal tak, že by im odrezal hlavy tak isto, ako by to urobil pravoverný moslim, alebo niečo ano. Také. Ona sa rozhodla to zverejniť, na čo Robert Hodal reagoval veľmi zaujímavým spôsobom. To jest, obohatil slovenské učebnice a skripta o teórii ospravedlňovania o novú kapitolu, kde povedal, že za tie slová sa ospravedlňuje, ale vecne si za nimi stojí. A včera večer, to v stredu večer poviem, pretože tento podcast asi bude zverejnený až v piatok. V stredu večer ešte zverejnil na Facebooku taký dlhočizný príspevok, kde nám vysvetlo samozrejme, že on je prenasledovaný temným denníkom N a že on sa rozhodol po tejto komunikácii odísť z kandidátky, čo je zaujímavé, lebo KDH hovorí, že KDH sa rozhodlo stiahnuť ho z kandidátky. No tak to už je asi nejaká nuansa. Kde po vzájomnej dohode. Po vzájomnej dohode. No a zakončil to celé nejakými výňatkami z Biblie. Myslím, že jeden z nich bol aj ten, ktorý Štefan Kufa rozprával v parlamente, že niečo, keby no nepamätám si Bibliu nás pamäť, to sa ospravedlňujem, ale že niečo, keď maličkým ublížiš a tak, treba ti zavesiť na krk mlynský kameň a utopiť ťa asi, alebo také niečo. Jednoducho vytiahol naozaj tie pekné veci zo Svätého písma. Mám otázku, ty si, lebo ja som nikde nezachytil žiadnu fotografiu, žiadnu podobizeň pána Hodála. Má on bradu? Myslím, že som fotografiu videl a bradu myslím si, že nemá. No už to by sme mohli citovať úplne z tej istej knihy Leviticus, že keď si oholíš bradu, to by ťa tiež mali ale vyviesť za dedinu a ukameňovať. Keďže môj obľúbený pomlčiať o tom, keď náhodou, že pracuje na tom poli aj v sobotu, to je úplne jednoznačne na ukameňovanie. Keďže môj obľúbený seriál sú Simpsonovci, tak ja v tejto debate používam citát z jedného čarodejnického dielu. Totiž ľudia radi, akože o Biblii rozprávajú, alebo keď nejaký člen KDH príde s takýmito vyjadreniami, tak oni na nich, že o, to ste kresťan, to je plné lásky a to kresťan nemôže. A to ja sa vždy ohradím. A prečo by nemohol? Kresťan môže úplne hocičo. Lebo v tej Biblii naozaj je toho popísané neviem koľko. Čiže ty čokoľvek si vyberieš nejakú obhajobu v Biblii, na to nájdeš. Aj to v dejinách všetci robili. Bibliou sa dalo obhajovať otroctvo, hotové genocídy. Napokon tá Biblia zmieňuje nie jednu genocídu, v ktorej Boh sa rozhodol vyhľadiť nejaké spoločenské skupiny, prípadne aj celé ľudstvo s výnimkou, tuším, 8 ľudí. To znamená, tá Biblia tá tam je že úplne bársčo. Čo bolo v jednom dieli Simpsonov, co hovorím čarodejníckom, kde Marge Simpsonová bola obvinená z čarodejníctva.
tak ju vystavili spravodlivému súdu, to znamená, chystali sa ju s metlou zhodiť z útesu a ak čarodejnica nie je, tak samozrejme na dne zomrie ako bohabojná kresťanka a ak čarodejnicou je, tak odletí a ako hovoril šerif Wiggum, v tom prípade sa tu budete hlásiť, aby ste mohli byť upálená alebo tak nejako. No a na obranu svojej mamy sa ozvala malá Lisa Simpsonová a hovorí, že a nehovorí sa azda v Biblii nesúďte, aby ste neboli súdení? A naozaj iba na chvíľočku šerif Wiggum stuhne a hovorí, Biblia hovorí spústu vecí, šup dolu. A tak aj bolo. Naozaj, tam je úplne hocičo, čiže argumentovať tu akože hocičím pekným, čo tam nájdeš, je úplne jedno, lebo rovnako tam nájdeš hocičo zlé. No ono je to tak, že máš nový zákon, ktorý hovorí všetky tie ňuňu veci, že ľudia by k sebe mohli byť pre zmenu aj slušní a správať sa k sebe milo a nemuseli by sa zabíjať a tak. A potom máš starý zákon, čo je inak vo svojej podstate to veľmi dobré čítanie, keby sa to prepísalo do moderného jazyka, to je naozaj to je krv, sex, vraždenie, genocída, incest, cudzoložstvo, takže obsahuje to všetky prvky dobrého akčného filmu napríklad. Áno. Naozaj sa tam veľa bojuje, vraždí, zabíja, súloží, rozmnožuje. Napokon je to mytológia pastierov z doby bronzovej, ktorých väčšina bola negramotná, mali nejaké predstavy o svete. No, ak chce podľa toho niekto dnes žiť, ja v tom v konečnom dôsledku nevidím vôbec nejaký problém. Nech sa mu páči, kým to nevnúcuje iným a hlavne kým im nechce rezať hlavy. Máme tu z toho trochu také teologické okienko, ale veď prečo nie? Tento argument tiež často počúvam, teda ty si to nepoužil ako argument, ale opísal si tie rozdiely medzi starým a novým zákonom, že to ľudia niekedy tak vyťahnú, ale veď to ty cituješ tie škaredé veci z toho starého zákona a potom, ako ty vravíš, hej, je tu nový zákon, kde sú tie pekné veci. K čomu mám teda zvyčajne niekoľko poznámok. Poprvé, aj v tom novom zákone teda nájdeš dosť veľké nehoráznosti. Treba sa trochu viacej snažiť, to uznávam, ale nájdeš to poprvé. Po druhé, ale že čo tým chcú povedať, že ten akože starý zákon neplatí, takže akože desatoro škrtáme? Lebo mne sa zdá, že desatoro je pomerne dôležitá súčasť kresťanskej viery. Toto je môj problém, že ja neviem, ktoré ustanovenia starého zákona ruší nový zákon a ktoré nie. To ti presne poviem, vidíš? Toto teologické okienko nebude zbytočné, pretože odpoveď na túto tvoju všetečnú otázku priniesol sám občan Ježiš Kristus. Nepoviem ti teraz presne, v ktorej kapitole, môžem si to doštudovať do budúcna, ale kedy si ma to zaujímalo, tak som si to našiel a on doslova hovorí, ja som neprišiel zmeniť na tom predchádzajúcom písme na zákone ani jeden riadok. Ja som ani jedno písmenko. Ja som ho prišiel naplniť. To znamená, že ak chceš byť verný učeniu pána, tak doslova má platiť všetko, čo je uvedené predtým. A ak si z toho chceš niečo vyberať, a to už naozaj už zachádzame do dosť teologické debaty, tak v skutočnosti hovoríš, že ty si ten Boh, že ty rozhoduješ o tom, čo platí a čo neplatí, čo je, no zdá sa mi, akože také trochu rúhanie a je to v rozpore s tou základnou dogmou, že teda pravdu zjavuje pán a nie ty, ktorý to čítaš a vyberáš si. No, že ja nie som veľmi v teológii zbehli, nemám prečo, lebo naozaj, veď toto majú ovládať ľudia, ktorí tomu veria. Mňa to v podstate nemusí zaujímať a ja by som im naozaj nebránil, aby si žili podľa svojho a nech sa držia čohokoľvek, čo im hovorí starý alebo nový zákon, čo uznajú za vhodné, kým to netlačia niekomu, kto verí v iné veci ako oni. Zase to rezanie hlavno, podľa mňa to ku KDH patrí, len sa to nepatrí hovoriť nahlas. Hovoríme tomu kresťanizmus a ten termín sme tvorili alebo odvodzovali od islamizmus, čo je vlastne ten radikálny, politicky dezinterpretovaný islám, ktorý má politické, mocenské ambície a takisto kresťanizmus nie je kresťanstvo. Je to
je to skupina ľudí, ktorí sa snažia využiť kresťanstvo ako nástroj na dosahovanie veľmi nepekných politických cieľov, čo ja už nepovažujem za legitímne. Je to vyslovene antidemokratická ideológia, ktorá ani nejde o to, že do ktorého storočia patrí, ale jednoducho ona naozaj popiera ľudské práva veľmi široko, čiže v demokratickej spoločnosti to nemá čo hľadať. Ja si spomínam, že nepripisoval by som si zásluhy za vznik toho termínu, lebo rovnakou logickou úvahou k nemu mohol dôjsť ktokoľvek iný. Ale keď som ja prvýkrát v komentári použil slovo katoliban, tak som ho prácne som si ho vymyslel, že čo by tak charakterizovalo týchto kresťanistov. A KDH je dnes, už keď tam máme aj to rezanie hlav, tak to už je naozaj ten katoliban. Že to je spoločenstvo ľudí, ktorých politické ciele sú podľa mňa už nezlučiteľné aj s našou ústavou. Teraz, no, pravidelne tu robím diablovho advokáta všelijakým združeniam a občanom, tak aj tu by som sa ešte trochu KDH zastal. To rezanie hlav boli slova konkrétneho občana, ktorý, ak sa nemýlim, možno ani nie je členom KDH. My si môžeme myslieť, že viacerým členom alebo spolkom a vrstvám v KDH by sa to páčilo, ale jednoducho to neboli slová KDH. Boli to slová jedného občana. Tak to pripisujme jemu, čo nič nemení na tom, že KDH áno i dnes je kresťanistická strana. Ja by som si dovolil, ak sa neurazíš, vymeniť to poradie, lebo ty si povedal, že kresťanisti zneužívajú kresťanstvo na politické ciele. To si môžeme nejak myslieť o konkrétnych, ale mne sa zdá, že tá definícia by mala byť opačná. Teda, tak ako islamizmus je hnutie alebo ideológia, nejaký spoločenský fenomén, ktorý sa usiluje moslimskú vieru politickými prostriedkami naoktrojovať celej politickej entite alebo občine, tak analogicky kresťanizmus by malo byť hnutie alebo myšlienkový prúd, ktorý sa usiluje politickými prostriedkami naoktrojovať spoločnosti kresťanské alebo biblické, alebo ako to nazveš, pravidlá. Samozrejme tie, ktoré oni si vyberú. Ako, keby sme to brali ako čiste politologickú definíciu, tá tvoja je určite presnejšia, ale keby sme sa na to pozerali vecne, naozaj si myslíš, že treba Milanovi Majerskému, podľa ktorého je každý gej pliaga, respektíve on sa to potom tak neobratne ospravedlne, že ideológia, ale proste s tým sa rodíš, to nie je ideológia. Čiže keď máš tú smolu, že sa narodíš ako gej, tak si pliagov. A čo sa tak asi s pliagou robí? Pliagy sa zbavuješ. Tak ako už pán prezident Tiso povedal, že národ sa musí zbaviť svojich škodcov a potom robil, čo mohol, aby to naplnil. Tak ja by som v tomto dôveroval Milanovi Majerskému, že keby to bolo v jeho moci, tak by robil, čo môže, aby sa národ zbavil svojej pliagy akýmkoľvek dostupným spôsobom. Ale zároveň ty naozaj veríš tomu, že jemu osobne autenticky záleží na tom, aby si ty alebo ja alebo ktokoľvek, kto neverí v jeho náboženskú vieru, aby sme tú vieru prijali a verili jej úprimne a aby sme spasili svoje nesmrteľné duše. Lebo ja si myslím, že mu ide v podstate iba o osobnú moc. Určite by mu to neprekážalo. Myslím si, že trochu by to aj akože potešil by sa tomu. Čo sa nevylučuje s tým, čo ty vravíš, a tam by som asi súhlasil, že viac mu ide o jeho osobný prospech, respektíve politický prospech, než o to naoktrojovanie, ale jeho politický prospech je tu závislý v dnešných podmienkach od toho, že prisľúbi svojim voličom, že sa bude usilovať o presadzovanie tých vieroučných pravidiel vo verejnom živote. Takže áno, z časti s tebou súhlasím, že v tomto prípade ide o z časti o zneužívanie viery alebo nejakých pravidiel na jeho politické ciele.
keď už som tu robil advokáta KDH, tak môžem trochu aj pánovi Majerskému. To jeho vyjadrenie je absurdné a až hanebné, by som povedal. Ale on naozaj nepovedal, že každý gej je pliagou. Ja aj súhlasím, že tá jeho interpretácia je potom grambľavá, ale oni naozaj sú presvedčení, že áno, samozrejme existujú gejovia a rodia sa tak, a možno dokonca aj transexuálni ľudia, že by uznali, že v nejakej miere prirodzene sa v spoločnosti vyskytujú, ale oni, tým, že oni sú proste ako v tom Čechovovom vyrúbanom višňovom sade, oni nerozumejú tomu, čo sa v spoločnosti deje, že sa existencia homosexuality a ako oni hovoria homosexuálneho životného štýlu stáva niečím normálnym, čo ľuďom netreba vyčítať, za čo oni nemusia cítiť pocit hanby. Oni tomu nerozumejú, ako sa niečo také môže stať. Prosím? Že dokonca ani popraviť ich už za to nesmieš. Dokonca ani popraviť. Dobre, to oni by aj uznali, že dobre, popravovať už nie, ale že by to mala byť nejaká spoločenská stigma a hanba, vieš, a že o nich tak rozprávame, no veď my si ich vážime, že to vlastne robíš tak, že no vážime si ich napriek tomu, aké sú oni hanebné bytosti. Oni to myslia v skutočnosti takto. Ale keď je to prezentované ako niečo v zásade normálne, hej, že takisto ako niekto má zelené oči alebo je ľavák a je to úplne prirodzene spoločensky akceptované vlastne do miery, že si to prestaneš všímať alebo že si ryšavý a tiež ťa nevyženú z dediny, tak im sa zdá, že toto nemôže sa prirodzene stať, že za tým musia byť nejaké zlovestné, temné sily, ktoré pracujú na normalizácii tohto podľa nich odpudivého, nie len to, že to uráža podľa ich presvedčenia ich pána, ale ja si myslím, že v nich funguje aj ten fenomén takého hnusu, že im je z toho proste autenticky hnusne, myslia si, že to tak majú všetci a že keď niečo také odporné je normalizované, musí za tým byť nejaká odporná, hnusná, temná sila a to je tá LGBTI ideológia, ako to oni nazývajú a tá je pliagou, pretože tieto skupiny normalizuje. Čiže v tomto prípade, ja mu verím, že to myslel tak. Myslíš si, že by sme mu to vedeli vysvetliť na príklade, že napríklad nám, alebo mne, a musím hovoriť za seba v tomto prípade, vyslovene za seba, že mne sa hnusí, a naozaj sa mi, že na dávenie hnusí predstava telocvikára, ktorý si vezme svoju viac ako 10 rokov mladšiu študentku z gymnázia, s ktorou zrejme nadviazal vzťah ešte ako jej učiteľ telocviku. Uzavrie s ňou cirkevný sobáš, má s ňou nejaké deti a potom nechá ten cirkevný sobáš anulovať, aby sa mohol opäť cirkevne oženiť so svojou politicky úspešnejšou milenkou. Mne sa chce vrácať z tohto. Napriek tomu mu neupieram právo, aby to robil. No je však to zaujímavé. Jemu sa to nemusí páčiť, že ako žije niekto, kto je LGBTI. Hej, ako, len do toho nemá čo kafrať, tak ako my mu nekafreme do jeho súkromného života. On by ti povedal, že veď on im do toho nekafre, nech sú gejmi, nech vykonávajú a konzumujú svoje gejstvo, ale nech o tom nehovoria nahlas. On to takto hovorí. A to sa naozaj mu ťažko vysvetľuje, že ale to je práve vtedy oni môžu v plnej miere sa realizovať ako občania a ľudia, keď takéto veci dávajú najavo. Toto je to prirodzene na najvýš ľudské, teda nie, že verejne vykonávame akty lásky, ale to, že s niekým žijeme, prejavujem a cítime k nemu nejaké puto. Na to sme vymysleli celé spoločenské inštitúcie. To manželstvo nie je len preto, že formálne uzavrieš a podpíšeš nejaký papier. S tým súvisí aj ten obrad verejný, že ty dávaš najavo. Označkujeme sa tými prsteňmi, že ukazujeme, že aha, my máme partnerku alebo partnera. Toto robíme úplne všetci a on to tým ľuďom upiera. A on to sa proste nedá už mu vysvetliť, že tou pliagou je práve upieranie, snaha upierať tento typ naplňania svojho človečenstva.
Ja teda prstene nemám, ja o svojej dobrej žene iba rozprávam, ale ráda často. Pozri, ani my sme ho nenútili, aby svoje manželky zatváral do pivnice a skrýval pred svetom. Toto by mohol pochopiť. Chápeš, že telož, keď sa dá dohromady so svojou žiačkou, a hovoríme o Gimpli, nie o vysokej škole, to je také, že no to je naozaj celkom fuj a dokonca sú civilizovanejšie krajiny ako Slovensko, kde by určite taký učiteľ ako učiteľ skončil. Takže nedovolili by mu ďalej učiť. Vieš, čo sa považovalo za nie veľmi primeraný spôsob nadväzovania vzťahov s druhým pohlavím, že v telocvični ako učiteľ. Tak dúfam, že ale my tu na Slovensku sme celkom veľkorysí, hej, dokonca ho považujeme za natoľko dobrého kresťana, že môže byť predsedom kresťansko-demokratického hnutia, no, tak ako toto by mu mohlo pomôcť pochopiť, že jednoducho ho nie je nič do toho, kto s kým, akým spôsobom si chce usporiadať svoje vzťahy. Do tohto ja lebo keď nechcem moc... On môžu byť začať netolerantní a všetci ostatní a jeho to potom možno bude bolieť viac ako všetkých ostatných. Toho on sa nebojí, že by sa to stalo. Vravím, ja tu nechcem tieto súkromné veci príliš rozoberať, lebo naozaj nevieme, neboli sme tam. Ja viem, že takto, ako si to opísal, to naozaj neznie v poriadku, ale svet je naozaj veľmi farebný a viem si predstaviť, že to vlastne mohlo byť aj v poriadku. Hovorím, viem si predstaviť, nie že bolo, neviem, a sú to naozaj súkromné veci. A týka sa to teda nie len jeho, ale aj tej bývalej pani manželky. Čiže v tomto by som im doprial čo najviac súkromia. Ešte mi napadol jeden taký test. Totiž keď som bol minulý týždeň v tom Londýne, tak som chodil pomerne často okolo jedného anglikánskeho kostola. A ono to nie je tajomstvo, že anglikánska cirkev pristupuje k tejto téme úplne inak. Čiže tam na takej nástenke, ktorú tam mali vycapenú s takými servisnými oznamami, že kedy sú omše a podobne, tak tam mali aj dúhovú vlajku a explicitne napísané, že tu je vítaný a v plnej miere akceptovaný. V plnej miere, to neznamená, že nech sú si gejmi potichu. To znamená, takí, akí sú vítaní príslušníci všetkých rás, etník, sexuálnej orientácie a tak ďalej. A anglikánska cirkev, ako vieme, myslím si, že potvrdzuje aj homosexuálne manželstva. Čiže tu by sme mohli dať... nie len pánovi Majerskému, ale širšej tejto kresťanistickej občine, takú otázku a vystaviť ich testu, že či anglikánov a anglikánsku cirkev považujú za kresťanskú. Čo podľa mňa by sa začali ošívať, pretože nemajú toľko drzosti, aby im povedali, že nie, vy žiadni kresťania nie ste, vy ste proste luhári a klamári, lebo to by vyvolalo aj nejaký typ konfliktu. A keby im uznali, že sú kresťania, tak by zasa potvrdili, že toto je zlučiteľné s kresťanstvom, tak ako sa zlučiteľným s kresťanstvom stali za tých 2000 rokov naozaj najrôznejšie veci, napríklad to, že Zem obieha okolo Slnka, pôvodne to bolo nezlučiteľné s kresťanstvom, potom zrazu bolo. Takže oni by si museli vybrať jednu z týchto dvoch strán a mňa by zaujímalo, že ako by sa z toho snažili vykorčuľovať. Pozri, on aj katolickú cirkev vo väčšine takých tých pokročilejších krajín už dobehla realita aj v tejto veci. Už nie je taká striktná, ako Slovensko je... Slovenská cirkev je natoľko konzervatívna, že pre ňu aj pápež je kacír. A nie je to dobrý pápež. Čiže musíme asi vychádzať z toho, že toto sú slovenskí katolíci, čo je taká špeciálna odroda, že niečo ako anglikáni na ruby. No dobre, veď necháme to už na nich. Myslím, že sme dnes teologicko-KDH-cky debate venovali naozaj... Slovakiáni, pekne píšem si. Že venovali sme tomu priestoru Habakuk. Máme ešte zo pár minút, tak ešte aspoň telegraficky stalo sa cez týždeň to, čo sme predvídali minulý týždeň, že sa stane. To znamená, že parlamentu sa nepodarí otvoriť ani pri opakovaných pokusoch žiadnu z tých schôdzí, ktoré prostredníctvom poslancov
iniciovala vláda Ľudovíta Ódora, to znamená, neboli prijaté žiadne z tých predkladaných zmien, či už ide, myslím, v prvom rade o pediatrov, v druhom rade o zmenu práve tých pravidiel, čo sa týka vydávania nejakých potvrdení utečencom. A v treťom rade tam bolo niečo s tým trestným poriadkom, ale to už sme aj stihli pozabúdať. To znamená, že no, tak ako ty si vravel, že dôležité výsledky, tak tu na výsledok je ten, že vláda nedokázala presadiť svoju agendu, čo Ľudovít Ódor interpretoval tak, že treba parlamentu vynadať, lebo tomu asi v budúcnosti prinesie výsledky, alebo sa občanom uľaví, alebo neviem presne, akože, čo si myslel, že tým dosiahne. Takže vydal také vyhlásenie, alebo napísal príspevok, že parlament vyhráva nad občanmi 3-0, či dal do opozície parlament s volenými zástupcami občanov versus občanov ako takých. A ešte, a to už bolo naozaj také šipošovské, im tam vynadalo, že sú leniví a nechce sa im pracovať. Čo, veď môže sa nám páčiť alebo nepáčiť, ako sa parlament zachoval, ale ono to nie je tak, že oni nerokujú preto, že by boli leniví a teraz chcú ísť na kolotoče, alebo neviem čo, oni aj tak vedú kampaň, čo je dosť otravná práca a mnohí by možno aj radšej sedeli v parlamente, pozerali sa do steny a čakali, kedy budú môcť stlačiť ten gombík. To je proste politické rozhodnutie, že nechceme o tomto rokovať, na ktoré má podľa mňa parlament právo, vraví, môže sa nám to nepáčiť. No a keď sa to nepáči predsedovi vlády, tak sa má usilovať, aby to bolo inak. Ja som v tomto na ňoho o čosi menej príkry ako v tej vecnej rovine, že on si potreboval ako keby odfajknúť agendu, že dobre, skúsili sme, nedá sa. A bolo jasné, že sa nebude dať, čiže on do toho veľa energie nevkladal. Súhlasím v tom, že mohol si úplne ušetriť akýkoľvek komentár vo verejnom priestore. Práve preto, že je v komfortnej pozícii úradníckého premiéra alebo prezidentského premiéra, ktorý vlastne nevzýšiel z parlamentu, nezodpovedá sa okrem hlavy štátu de facto nikomu, tak som si odškrtol tú svoju čiarku a potom budem taktne mlčať, že dobre, nevydalo, však o dva týždne sú voľby, bude tam nejaký iný parlament, uvidíme, čo bude ďalej. Tak toto dopadne, keď urobíš premiéra z niekoho, kto nie je politik. On potom má silné stránky v niektorých veciach, že nepotrebuje rozmýšľať politicky a môže robiť veľmi vecné, pragmatické rozhodnutia, nemusí sa ohliadať na nič. No a potom to má aj tieto tienisté stránky, že on vlastne ako politik by nebol dobrý na nič, pretože nie je politik. Už sme sa tu o tom bavili, ja teda len dodám, že je v politickej funkcii, čiže je politik, akurát nie politik svojim bytím, svojou osobnosťou a tak. Tam asi máme v zásade zhodu. Aby som bol zlý aj na niekoho iného ako na ňoho, tak je naozaj zaujímavá interpretácia niektorých strán, ktoré otvorenie tých schôdzí neumožnili, pretože boli to, myslím, najmä Smer a SAS, ktoré v tom parlamente boli, ale neprezentovali sa ich poslanci, čo Smeru nejako aj vieme rozumieť, pre nich naozaj vždy platilo, že čím horšie, tým lepšie, keď sú v opozícii. Ak teda predpokladáme, že ten zákon, čo sa týka toho potvrdenia, by aj niečomu pomohol, to som si neúplne istý. No ale zaujímavá je interpretácia SAS, že oni sa na tom nezúčastnili poprvé, pretože nie je dobré, keď parlament rokuje takto krátko pred voľbami, pretože to otvára dvere pre schvaľovanie naozaj neželaných vecí, s čím aj viem súhlasiť. Ale zaujímavý je argument, že presne, že o dva týždne sú voľby a veď potom už ten parlament môže schváliť a prijať hocičo. To tak totiž úplne nesedí. Ono to nie je tak, že 3. októbra po voľbách teraz zasadne parlament a môže sa tam predkladať agenda a podobne. To tak nefunguje, veľmi dobre vieme. Ustanovujúca schôdza sa
väčšinou koná, ona podľa ústavy sa má konať do jedného mesiaca, čiže takmer vždy sa koná v jednom z tých najposlednejších termínov pred uplynutím lehoty a ešte sa len skladajú nejaké politické dohody. Čiže ak v tom parlamente niečo príde a má prejsť, tak to si naozaj realisticky vlastne niekde na konci roka nezabudnime, že ako prvý problém budú musieť riešiť rozpočet. Čiže mne sa tu zdá, že ak to aj nemajú teraz hneď v parlamente schváliť, tak majú viesť politické rokovania a usilovať sa nájsť nejaký priestor, čo sa SAS z nejakého dôvodu nechce. Ako pozri, Richard Sulík je človek, ktorý na vlastnom chrbte dotrepal do parlamentu Igora Matoviča a prišlo mu to ako dobrý nápad a on podľa mňa môže vyzerať ako pragmatický, racionálne rozmýšľajúci príčetný politik len vtedy, keď stojí vedľa Igora Matoviča. Čiže on si vlastne doniesol do politiky niečo, čo jeho samého teraz do nejakej miery legitimizuje. Ja by som od neho inak naozaj nikdy nič racionálne neočakával. Podľa mňa je to pre neho typické, že robí aj takéto veci. A nech je to akokoľvek, lebo môže nastať ešte aj ten volebný pad, že tu nebude nová vláda, ale parlament sa voľbami vymení ako nevyhnutne, čiže Ľudovít Ódor by si z tohto mal zobrať ponaučenie, lebo ten volebný pad vyzerá ako jeden z veľmi pravdepodobných scenárov a to bude znamenať opakované voľby a naťahovanie sa veci a to znamená, že on naozaj bude nútený s tým akýmkoľvek parlamentom, ktorý tam bude nejakým spôsobom komunikovať, presne v prípadoch, že nastanú nejaké veci, ktoré sa musia nevyhnutne riešiť. Dve veci. Ja neviem úplne si v hlave usporiadať, že čo by vlastne ten volebný pád znamenal presne v týchto technikáliách, ako je rozpočet a podobne. Ale môžu nás s tým ešte čakať veľmi zaujímavé časy. Dve veci. Jednak tej SAS, aby som nebol príliš príkry, oni majú aj argument, teda Richard Sulík ho hovorí, že to zrušenie povinnosti vydávať to potvrdenie nič nezmení. On tam nevidí žiadnu príčinnú súvislosť. V tomto mne sa zdá, že keď napríklad Štefan Hamran, ku ktorému má množstvo výhrad, ale ak hovorí, že nejaká časť a dosť veľká toho prúdu ide cez Slovensko práve preto kvôli tomu potvrdeniu, tak by som bol ochotný mu dôverovať a nie je také náročné ten zákon zmeniť. Určite to ničomu neublíži. Ale dobre, chcel som povedať ten argument Richarda Sulíka. No a čo sa týka toho volebného pátu, tak ja tu som veľmi skeptický. Ja to vôbec nepovažujem za veľmi pravdepodobnú koncovku. Ako si povedal, nedá sa to samozrejme vylúčiť, tak ako sa nedá vylúčiť takmer nič. Ale politici majú po voľbách, a teraz to nemyslím v zlom, ale silnú schopnosť nachádzať kompromisy a nejakým spôsobom si otvoriť cestu k moci. Čiže ja si myslím, že sa im to podarí aj tento raz. Nie je to zaručené, ale myslím si, že sa im to podarí. A keby nie, tak ono to na veci ako rozpočet a podobne nemá žiaden vplyv. Vieš, legislatíva nepozná nič také ako parlamentné pomery. Možno sú nejaké nuansy, keď nejakých ľudí nemôžeš nominovať niekam, keď tuším, hlasovali za programové vyhlásenie vlády a takto sa snažili rozdeliť opozíciu a koalíciu, ale to sú naozaj drobnosti. Jednoducho zákony a ústava niečo také nepoznajú, to znamená, máš jednoznačný zákonný termín, dokedy má vláda predložiť rozpočet. A praktickú implikáciu to má v tom, že keďže by to bol, ako si povedal, volebný pad, tak by sme nemali vládu s dôverou. To znamená, že by sa na ňu nevzťahovala tá výnimka z dlhovej brzdy a musela by vzhľadom na výšku deficitu predložiť vyrovnaný rozpočet. Čo je samozrejme mimoriadne vážny problém a taký rozpočet sa realisticky predložiť nedá. Takže malo by to túto implikáciu, čo tiež podľa mňa povedie strany k tomu, aby nejakú vládu s dôverou zostrojili.
Ja sa priznám, že nad týmto som zatiaľ vôbec neuvažoval, že čo by to znamenalo v praktickej nejakej že legislatívnej rovine a podobne. Áno, veď ústava hovorí, že tam máš parlament a to je jedno, že nevygeneroval vládu. Je to stále plne funkčný parlament, kým je schopný, teda kým ho nenahradí nejaký nový. A to by bolo veľmi vtipné, teda keby mu musel Ľudovít Odor predložiť vyrovnaný rozpočet. Inak ten volebný pád, to bude podľa mňa závisieť od výsledku Igora Matoviča, lebo ja si neviem predstaviť, že niekto by chcel spáchať politickú samovraždu tým, že si ho vezme do koalície. A pokiaľ on bude mať dostatok hlasov na to, aby znemožnil hrádzu proti extrémizmu a hrádzu proti liberalizmu, tak to bude volebný pád. Tu nám máme zhodu, že pravdepodobnosť tejto koncovky zvyšuje alebo znižuje lepší alebo horší výsledok. Oľano, tam máme zhodu, ale aj keď v parlamente budú, čo ja si myslím, že budú, tak si myslím, že sa budú dať obísť. To by museli mať podľa mňa tak, že 10%+, aby tá hrozba, pravdepodobnosť, že naozaj sa nedá zostaviť vládu, bola realistická. Ale veď to sa dozvieme viac o tomto napríklad a diváčky a poslucháčky už vedia. My ešte len čakáme, kedy televízia JOJ zverejní prieskum AKO, ktorý myslím si, že je už niekde pripravený, no tak uvidíme. A rozhodnú voliči, no. Ja si sledujem stále aj trendy na Vox Politico a tam zatiaľ Igor Matovič celkom pekne rastie. Že je jednoducho, mňa to síce fascinuje, ale funguje mu to, lebo ja rozumiem Igorovi Matovičovi. Ako je mi z duše odporný, ale rozumiem mu, viem ho prečítať, viem, kto to je, viem, čo je zač, chápem, že takýto fenomén existuje. Dokonca dnes ma už nezaráža ani to, že sa ešte stále nájde 150 bláznov alebo oportunistických gaunerov, ktorí mu vlezú na kandidátku, dúfajú, že z toho niečo budú mať. Ako v 5,5 miliónovej populácii 150 bezcharakterných ľudí nájdeš bez problémov vždy. Fascinuje ma, že sa nájde niekto, kto po týchto troch rokoch skúsenosti s Igorom Matovičom ešte stále je ochotný Igorovi Matovičovi dať hlas, že tam ja nerozumiem, že v čo ten človek dúfa, alebo čo očakáva, že o čo mu ide. To je ťažko naozaj vliesť do hlavy nielenže Igora Matoviča, ale jeho voliča. To si asi necháme na budúce, pretože už nás tlačí čas, máme poslednú minútku alebo dve, takže prišiel čas rozprávať sa na dobrú správu. O dobrých správach. Ja som si nachystal dokonca rovno hneď tri, lebo cez týždeň sa asi ukrajinským tajným službám v spolupráci s ozbrojenými zložkami podarilo zničiť nielenže ruskú ponorku, ale aj výsadkovú loď, takú nie celkom zanedbateľnú. A úplne čerstvo, ak sa agentúra Reuters nemýli, tak v Jevpatorii na Kryme zničili aj systém S-400, čo je tak akože výstavný kus ruského zbrojného priemyslu. Má to byť asi jeden z najvyspelejších systémov protivzdušnej obrany, ak nie vôbec najvyspelejší na svete. Turecku to stálo dokonca za to, že sa rozkamarátili so Spojenými štátmi, lebo ho strašne chceli. Čím len chcem počiarknúť, že aká je to trofej? No už škoda, že Robert Fico sa chce za nás byť v Bruseli, lebo teda s Bruselom, pretože možno by to mal ľahšie, keby sa za nás chcel byť s Vladimírom Putinom, ktorý teraz asi celkom krváca. Ja mám len takú úplne osobnú dobrú správu, ktorá nikoho iného okrem mňa nepoteší. Som si k tomuto mikrofónu zabudol doniesť kábel, v Košiciach lialo, musel som peši šlapať na opačný koniec mesta. Zohnal som ho, zmokol som úplne, že na kašu. Tričko náhradné mám, nohavice nie, ale pozerám, že už takmer uschli tam oproti na stoličke. Tak to je výborná správa. Budem môcť sedieť v suchu. No, našťastie diváci nevidia úplne, v akom stave tu sedím. Toto je výhoda toho, keď nesedíš v štúdiu. Ja som to pred nakrúcaním trochu videl a poviem diváčkam a poslucháčkam, že majú šťastie, že neboli svedkami úplne. Že to nie je pekný všetké pohľad, samozrejme. S týmto sa asi rozlúčime. Na budúci týždeň už konečne mudrujeme obaja v tom istom štúdiu a budem vás tam vítať ja a budem sa na vás veľmi tešiť. Do počutia, dovidenia. Dovidenia, ja budem dovtedy ako na ihlách.